Der Angriff auf den Premier Fico hat uns alle geschockt. Aber gewaltsame Angriffe haben ihre Vorgeschichte. Am Anfang steht das verletzende Wort, darauf folgt die verhetzende Rede und dazu gesellt sich das Schweigen, das Wegschauen. Liberale Demokratie ermöglicht das friedliche Austragen von Gegensätzen, von Konflikten. Wir müssen daher alles tun, dass die tödliche Spirale erst gar nicht beginnt. Napätá atmosféra v súvislosti s polarizáciou spoločnosti na Slovensku vyústila do teroristického útoku na predsedu vlády Slovenskej republiky, čo je absolútne odsúdeniahodné a neakceptovateľné, pretože útok na jedného z najvyšších ústavných činiteľov je útokom na demokraciu samotnú. Je verejne známe, že som čelila mnohým výhražkám zabitím a nielen ja, ale aj moja rodina. Rozhodnutie nekandidovať bolo komplexnejšie a spočívalo vo viacerých dôvodoch, vrátane osobných a bezpečnostné riziko bolo toho súčasťou, aj keď netvrdím, že to bol dominantný dôvod.